Čaute ľudia, som Simonzo a vítam vás z svojho ďalšieho videa. Dnes budem rozbalovať balíček hokejových kartičiek zo sezóny 2023-2024 typo z Extraligy. Tak môžeme ísť na to. Takže tu mám balíček, je to hobby balíček, tak to vyzerá nejako, neviem či to dobre vidíte. Je tam 5 kartičiek, z toho by tam mali byť 3 zo základného setu a 2 vzácne karty. Tak môžeme ísť si ich rozbaliť. Takže takto rozbalím balíček, snažím sa nepozerať na tie vzácnejšie, čo tam ako je. Len ako nejde to dosť jednoducho. Však dobre. Prvá kartička, nevidím čo tam je z Michaloviec. Je to Adam Varga, neviem či to dobre vidíte, hej. Adam Varga je to takto z druhej strany a môžeme ísť na ďalšiu kartičku. Nepozerám sa tam. Je to Jakub Sukel. Prvá takáto karta je naozaj pekná za Liptovský Mikuláš. Tak to vyzerá zozadu. Je fakt pekná. Druhá karta je Juraj Bezuch z Trenčína. To už bola tretia. Takže ešte by mala prísť jedna vzácna a jedna bejska. Poďme na túto kartu. Je to Miroslav Preinsinger, takže zo Slovana Bratislava, tiež hokejista. A máme tu poslednú najvzácnejšiu kartu a je to karta Rocky Rockers. Je to Marek Lantoši, takto to nejako vypadá zo Spišskej Novej Vsi. Hej. Z druhej strany za mňa super. Ako najvzácnejšie podľa mňa bolo táto, tuším, že sa tento set volá Elected Leaders. Super za mňa táto karta, lebo takúto kartu som ešte nedostal, takže to je moja prvá karta a najlepšie je, že hneď s C-čkom. Tak ak sa vám toto video páčilo, tak dajte odber, like a vidíme sa u ďalšieho videa.